padol mi unboxing Labubu. Takže krabička. Takže dnes tu máme unboxing Labubáka. Takže ideme si povedať, akého by sme chceli. To, čo bolo vtedy, ja som rozbalila Labubu a mala som tam Secret. Modrého, fialového som mala krabička a tento bude môj štvrtý Labubu. Ešte mám i ďalšiu krabičku Labubáka a to tiež bude na inom videi a no to bude teda tiež. Takže tu mám 5. Labubu. Takže poďme si to povedať. Dobre, takže ja by som chcela, tohto mám, tohto by som nechcela, určite toho nie, takže tohto strašne. Tohto. A tohto mám, takže aj Secreta mám, takže toho nie. Dúfam, že mi nepredení Secret. Keď áno, tak bude súťaž o ňom. Alebo keď páne ten oranžový, tak akože nechcem ho, ale by som si ho nechala. A keby padol modrý, tak tiež ho predám. Alebo fialový, tak ale má si fialový pekný. Dobre, poďme na to. Ideme to otvoriť. Dobre, nepozerám sa, vy to uvidíte ako prvý. Dobre, asi to vidíte, dobre. Vidíte, jaký tam je? No, nevyzerá to jak... Jaký tam je? Je pekný? Čo, ale veď... To je z inej krabičky? To nie je ten Labubu? Nevadí, ale pekný je. Wow, pekný. Páči sa mi, aj keď to nie je z tej krabičky, ale nevadí, wow. Ináč viem si to zapamätať, je to baba z tej krabičky, volá sa tak. Takže... Pekný. Takže ľúbi sa mi. Samozrejme kartička to není, ale ináč iné sú tu. Dobre, takže tento pekný, nechá si ho. Ale ďalšia krabička, dúfam, že mi nepadne tento zase. Keď mi padne takýto, baba, taký istý, tak bude súťaž o ňom. Tak pekný. Dobre. A to je všetko. Ahojte!